Táto by ste nemohli mať, aj keby ste žili 1 000 000 rokov. A nemáte niečo v mojej cenovej skupine? Nechcem odísť s prázdnymi rukami. Ale iste, človeče, že zaľúbili ste sa byť na prvý pohľad. Mám tu pre vás niečo, čo by ste si užili. Tak, čo na to hovoríte? Nie! Pšt, teraz sa kúkaj. A je to! Bart, kúkaj sa. Vidíš? Sláva za medom! Pozor, tato, včely. Chutná ti? Vodu. Čo chceš? A vodu, tam je rieka. Práve na to, čo sa tu práve udialo. Kto je ten Homer Simpson? Je to človek alebo nejaký druh zvieraťa, ktorý ešte nikto o tom nevie. Dal by som si buchty.